nedrgaj. Sandra, veď nedrgaj. Už fúkame, aha, už je druhé poschodie nafúkané. Vieš, to musíme dať toto preč. Ako? Musíme dať hady. A kde tu musíme dať preč? Hej, tak. Prečo? Tak to len brzo. Sa tu špina dostala. Tá špina ešte bola už. A sem sa pozrite trošku. Sandra. Vidíš ma? Áno, vidím. Aj Linku vidím. Aj vodu natočíme, ukáž ako šplachoce, aha. Aj tam. Aha, voda šplachoce, vidíš? Teplá je. Hej. Keď už bude studená, tak mi povedz, prepnem Linka, hej? Len pozor, lebo tam je elektrika, všade máme elektriku, u nás sa nemôže takto dvíhať, hadiť sa hore, hej? A mamu kde máme? Mamu kde máme? Mama už chce ísť do bazénu, tak idem vypnúť, hej? Dobre? Vypnem. Vypnem, lebo mama chce ísť do bazéna. Dobre, Nini? Ale ešte vodu neháš.